Takže zdravím pri prvej téme, ktorú by som chcel otvoriť, a to je hluk a svetelný smog. Chcel by som týmito videami, touto nejakou tvorbou, pomôcť ľuďom, ale v podstate aj apelovať na to, aby sa nejak ten svet okolo nás trochu zlepšil. Posunúť niekde ako jednotlivcov, tak aj celú spoločnosť. Ja viem, že ten impact asi nebude až taký veľký, ale keď sa to ovplyvní zo pár ľudí, tak budem rád. Jedná sa o teda hluk, ktorý vytvárame, ktorý môžeme ovplyvniť a ktorý môžeme buď úplne obmedziť, alebo ho obmedziť na to minimum, na tú mieru nevyhnutne potrebnú. O čo sa mi jedná? Všetci chceme žiť v nejakom pokoji, v tichu, v harmonii, pretože v tom tichu sa veľmi dobre relaxuje, čerpajú sa nové sily a všeobecne proste mať kľud je to, čo nám trošku dobíja baterky. Je potrebný aj pre ten zdravý spánok. Takže najprv budem apelovať. Ja viem, že ste tu všetci normálni, ale pre istotu prosím vás, ak ľudia potrebujete robiť hluk, snažte sa ho obmedziť na mieru nevyhnutne potrebnú. Hovorím to kvôli tomu, lebo všetci to poznáme. Chceme si oddychnúť, prídeme z práce alebo ideme spať a nejaký sused, zvyčajne je to sused, začne robiť hluk, rámus. Prípadne vonku idú nejakí podgurážení ľudia z podniku a robia proste bordel. Prípadne je sobota, nedeľa, človek si chce oddychnúť, býva niekde na dome, takže ten sused vrtajúci do jadra tam síce nie je, ale je tam sused iný, ktorý ráno o 8 začne kosiť alebo píliť, alebo má psa, ktorý mu šteká presne od 10 rána do 2 večera, alebo od 2 večera do 5 rána. Takže poprosím vás, ak už musíte robiť takéto činnosti, lebo áno, prerábky sa musia robiť niekedy, aj to drevo sa musí niekedy napíliť. Snažte sa to vyriešiť v tých pracovných hodinách. Nočný kľud je od 10. večera do 6. rána. Ja osobne sa snažím robiť akýkoľvek hluk maximálne do 9. v bytovke do 8. To znamená, nerobím nejakým spôsobom naprieky. A argument, že ale sused tiež minulé vrtal, sused tiež robil minulé party, ja neviem, nejaký sused iný zasa tiež niečo v nedeľu robil, tak to neobstojí. To je niečo podobné, ako keby som teraz povedal, že však hodím papierik na zem, budem tu znečisťovať, budem robiť smeti, však aj iní to robia. Ale snažím sa apelovať na ľudí na to, aby boli lepší. Chcel by som, aby ľudia, ktorí toto pozerajú, aby boli tí, ktorí sa zamýšľajú nad vecami. A áno, netreba žiť tak, aby sme mysleli neustále na to, že aby sme len náhodou niekoho nevyrušili. Proste ľudia sú ľuďmi a vždycky tam bude nejaká miera tej spolupatričnosti, ale aj tej miera z toho vadenia si navzájom. Ale teda, keď každý z nás bude vadiť tomu druhému len o trochu menej, tak budeme si navzájom ľudia vadiť o dosť menej. To je také isté, ako keby každý len o trochu spomalil na cestách, alebo dával o trochu väčší pozor, alebo, ja neviem, hádzal menej odpadkov na zem. Jednoducho tými malými krokmi sa to niekam môže posunúť. Len na to je potrebná osveta a na to je potrebné, aby sme začali každý od seba. Zabrdnem trochu do politiky. Všetci chceme, aby v politike prestala existovať korupcia. Ale korumpuje každý z nás vo väčšej alebo menšej miere. Ak je to veľký politik, korumpuje v stovkách, desiatkách miliónov. Ak je to nejaký malý politik na lokálnej úrovni, korumpuje alebo spreneveruje v rádoch desiatkách, stovkách tisíc. No a tá korupcia neobchádza ani nás, bežný ľud. Zamyslíme sa, koľkokrát sme niekomu zavolali, že sme potrebovali niečo vybaviť. Každý máme nejakého kamoša policajta, niekoho v zdravotníctve, niekoho v školstve. Všetci to poznáte?
nielen my, ale aj naši rodičia vybavili škôlku, vybavili operáciu, vybavili pokutu. Jednoducho je to v nás. V niektorých spoločnostiach je to viac, v niektorých menej. Dá sa povedať, že je to viacej v tej juhovýchodnej Európe a východnej Európe. Menej je tá korupcia na severe, v severských krajinách, ale je to všade. Ale to je vlastne tá naša natúra, ktorá je v nás. Odbočil som, vrátim sa naspäť. To znamená, že ak robím ten hluk, tak sa snažím ho obmedziť a ja osobne naozaj sa snažím žiť tak, aby po mne nebolo ani chýru, ani slichu. Doslova. To ticho lieči a je to naozaj stará pravda. A pokiaľ chcete mať naozaj ticho, to liečiace ticho, to, ktoré je naozaj pre dušu ako balzam, tak choďte do lesa. Choďte niekam, kde naozaj nie sú ľudia. Darmo si dáte štuple do uší, darmo sa zavrete niekde v kúpeľni a ponoríte si uši pod vodu. Stále tam budú nejaké tie hluky. Takže to moje odporúčanie je, treba vypadnúť z bytovky, z domu, z mesta, z dediny, ísť sa niekam prejsť, načerpať trochu toho ticha a budete spokojnejší. Čo sa týka toho svetelného smogu, kedy ste naposledy videli hviezdy? Ale myslím naozaj hviezdy, nie takých tých pár nejakých zahmlených bodiek niekde na oblohe v meste, naozaj niekde mimo mesta. Bavím sa o svetelnom smogu, ktorý je vlastne všade okolo nás, pokiaľ človek nebýva na nejakej odľahlej samote, ale aj tá odľahlá samota musí byť minimálne niekoľko desiatok kilometrov od najbližšieho väčšieho obydlia, alebo teda nejakého mestečka. Ľudia zasa od počiatkov žili bez svetelného smogu. Jediný svetelný smog, ktorý si vytvárali, boli z nejakých ohňov. A väčšinou ten oheň bol tiež iba na tú mieru nevyhnutne potrebnú. Išlo sa spať, jak sa povie, keď sa malo ísť spať. Neboli diaľkové svetlá, nebolo verejné osvetlenie, neboli reklamné banery, neboli vysvietené rôzne pamiatky a administratívne budovy. Toto všetko nás veľmi negatívne ovplyvňuje. A kedysi ľudia úplne bežne videli Mliečnú dráhu. To znamená pás hviezd našej galaxie, ktorý vytvára naozaj taký ten pekný svetelný pás na oblohe. Priznám sa, ja sám som ho ešte nevidel. Nemal som tú možnosť, aj keď som sa pokúšal. Nikdy mi to nejak moc nevyšlo. A sú tzv. Svetelné parky, kde je to svetlo obmedzené na minimum. Odporúčam navštíviť. Ale teda, čo som chcel povedať. Od pradávna ľudia vlastne žili v tej prírode, pozerali sa na hviezdy. Tú samotnú Mliečnú dráhu, alebo Mliečnú cestu, bolo vidno voľným okom, videli ju všetci, videli ju v podstate každý večer, keď nebolo zamračené. A mala veľký vplyv na formovanie náboženstiev, vlastne kultúry, zvykov a tak ďalej. Dneska sme otrhnutí od toho, čo bolo prirodzené pre nás po stovky tisíc rokov až do tej priemyselnej revolúcie. Tí ľudia tú oblohu videli a vlastne to, čo my pozeráme dneska do televízií, na nejaké Netflixy a YouTube, tak to mali ľudia v podstate hore nad sebou. A boli tam rôzne súhvezdia, pridávali rôznym planétam a súhvezdiam nejaké významy náboženské, nejaké spojitosti a videli padať meteority,
vlastne užívali si tú nočnú oblohu a riadili sa podľa fáz mesiaca. Dneska vo veľkých mestách typu Londýn, Paríž, nejaké Rio de Janeiro, New York a tak ďalej nevidíte ani jednu hviezdu. My máme šťastie na Slovensku, že máme malé mesta, nájdete naše najväčšie, Bratislava, Košice, Prešov a tak ďalej, tak sú stále natoľko malé, že v podstate aj z centra nejakú tú hviezdu ešte stále uvidíte. Choďte ale niekde na stredné Slovensko, najlepšie až na ten najvýchodnejší cíp nášho Slovenska. Tam máme jediný takýto park nočnej oblohy a choďte sa pozrieť tam, ako vyzerajú hviezdy. A je to tiež iba taká náplasť na to, čo videli naši prapredkovia kedysi. Veľmi dobré je ísť sa pozrieť na Kanárske ostrovy, na La Palmu. Kto by ste mali tú možnosť, tam sa robia aj exkurzie, aj výlety na vysoký kopec, kde je neviem koľko desiatok teleskopov, pretože je tam čistá obloha, je tam zakázané to osvetlenie, ktoré by narúšalo tú svetelnú tú nočnú oblohu. No a tam vlastne uvidíte to, čo uvideli naši prapredkovia každú noc. Je to magické. Myslím si, že ľudia čím ďalej, čím viac sa presúvajú do tých miest, čím odchádzajú z tých dedín, z toho vidieka, tak sa vlastne aj odputávajú od toho, čo je pre nich prirodzené. A v tých mestách sme ako také králiky, natlačení, sme tam ako taký dobytok. K tomu sa ešte budem venovať. Veľmi dobrá analogia je s v podstate dobytkom, ktorý sa chová na nejaký osoch. Sliepky na vajcia, aj na mäso. Hovädzie, bravčové. V podstate niekde sa nazhromaždí veľa kusov tohto dobytka, tohto hospodárskeho zverstva a využíva sa v čo najväčšej miere, v čo najefektívnejšej miere pre zdroje, ktoré dáva. Takže väčšinou to mäso. Nezdá sa vám to povedome? Nie sme aj my takto natlačení do nejakého umelého prostredia. Nie sme ako v tej maštali v meste. Nie sme využívaní, naša práca, naše dane, naše prostriedky, náš čas, naše mentálne prostriedky iba pre osoch niekoho, kto je nad nami. Tomu sa ešte budem venovať. Ale je dôležité si to uvedomiť, dôležité nad tým sa zamyslieť, kto naozaj sme ako druh, že nie sme len zrodení preto, aby sme sa narodili, aby sme pracovali, aby sme zomreli, i keď takto si to niektorí ľudia predstavujú. Toto je ideál občana, ideál pracovníka, ideál daňového poplatníka alebo platcu daní. Narodiť sa, čo najskôr vyštudovať, čo najviacej pracovať, čo najviac zarobiť, aby sa oddelili čo najväčšie dane, a potom, keď už má prísť ten zaslúžený dôchodok, ten odpočinok, tak človek väčšinou umiera. Dobre, tomu sa budem venovať niekedy inokedy. Teraz som chcel iba vás trošku motivovať na to, aby ste vybehli niekam von do prírody, kde budete mať aj ticho, kde budete sprostení aj toho svetelného smogu. Odporúčam, samozrejme skôr v lete, a v takejto zime to nie je nič moc, ísť do toho lesa aj prespať a pozerať sa na tie hviezdy. Zoberte si niekoho, kto je vám blízky, s kým viete, ja neviem, sedieť alebo ležať niekde v tráve a pozerať pol hodinu na hviezdy. Skúste si to užívať a načerpáte oveľa viacej energií ako nejaké tieto moderné jogistické a všelijaké taoči či tajči cvičenia, ktoré robíte niekde v obývačke pri pustenej telke. Samozrejme je to lepšie ako nič, ale nedá sa to absolútne porovnať podľa mňa. Dobre, už keď sa moc dlho, vidíme sa na ďalšom videu. Čaute.